Naposledy jsme tady společně spolu koukali na Dodův nový byt za 19 milionů a tiše záviděli, no a další z youtuberů vydal svůj house tour a konkrétně je to Moon, který si koupil barák za 17 mega, tak se na to pojďme společně podívat. A vítám vás v mém novom dome, ale ještě... Má to 25 minut, tak to co si koupil za penthouse, no jdem to nějak proskákat a jdem se na to mrknout. Predtým sa vrhneme do house touru, tak vám chcem veľmi krásne poďakovať za akúkoľvek vašu podporu, ktorú mi za posledných 10 rokov mojej kariéry dávate. Všetko toto začalo v mojich 13 rokoch, kde som bol zavretý v mojej detskej izbe. Snažil som sa o nejaké videa a neskôr... To je tak motivační, jakoby třeba pro mě, jako člověka, který se živí na internetu. Když vidíte prostě toho mladého Moona a teďkon má Audinu, Doom, byt, nevím co všechno, jakoby kam až se dá dostat, prostě když na svém makáte, máte samozřejmě trošku štěstí, ale hlavně to o tom skillu, no, dost dobrý. Postupom času sme sa cez Minecraftové, sériové, fanúškovské a dokonca aj neskôr animované projekty dostali k 1 miliónu odberateľov, za čo vám neuveriteľne ďakujem. A pri tak veľkom milníku som si chcel urobiť radosť a preto som si v 22 rokoch kúpil svoj prvý dom. A ešte pri hlavnom meste... Jak to řekl, kámo, první dům prostě ve 22 letech, to je neuvěřitelný. Praha, poďme na to. No, kámo, tak ta televize, tiše závidím, hodně závidím, netiše. Audinku, no jasně, musí být. Jaký je tvoje heslo od domu? To vás nemusí zaujímať. Takže keď vstúpite do môjho baráku, tak sa budete nachádzať takto v predsieni, kde nie je asi nič zaujímavé, ale ako je tu nejaká skrie na oblečenie, je tu nejaké sedátko na to, aby ste ľudia dali boty, je to dajme tomu tu komoda, kde sa nachádzajú rôzne veci, ktoré potrebujeme pri opustení baráku a tak ďalej a tak ďalej. Ale takto je ešte veľmi dôležité spomenúť, že tento barák ešte absolútne nie je v dokončenom stave. Tento barák som kupoval pred pár mesiacmi a sme tu nasťahovali konkrétne 3 mesiace. Je to úplne čistá novostavba. Znamená, že... Kámo, já mu to tak závidím. Já bych chtěl taky. Všetky nabytok alebo veci, ktoré sú v tomto baráku, som musel hneď po kúpe. Já se na tady ty videa nemůžu vůbec koukat, na ty z autama, na ty z barákama, jim to vždycky tak závidím. Sem natiahnuť a kto sa niekedy sťahoval, tak vie, že to niekedy môže trvať aj roky, rokuce. No mne to išlo rýchlejšie ako obvykle, pretože sponzorom tohto videa je Kartón.sk, ktorí mi dodali silné sťahovacie kartónové krabice, vďaka ktorej mi sťahovanie išlo od ruky. Ďakujem, borci. To je dobrý sponzor jako na house tour video. Myslím si, že to je celkom dobrá príležitosť to takto ukázať vám divákom, pretože vy fanúšikovia mi môžete napísať do komentárov, že čo by som si mohol do mojho baráku priviesť, môžete mi dať nejaké rady. A samozrejme, pokiaľ by firmy so mnou chceli naviazať nejakú spoluprácu, o to, aby som im urobil cez moje video promo, pretože o niektorých prerábkach budem robiť celé videá, ktoré budú mať stovky tisíc zhliadnutí, tak samozrejme mi napíšte. Já to udělal dobře, to udělal no, prostě, že si vypromuješ rovnou to, že ti třeba ta firma udělá koupelnu nebo kuchyni, že jo, a máš to bartrově, že on udělá video o tom a ta firma mu to udělá zadarmo, což jako nevidíme na to nic špatného, prostě používá svoje dosahy, který si vybudoval za ty roky. Píšte na e-mail, môžeme nejakú spoluprácu vytvoriť, nie je problém. Každopádne tento barák má 200 m2, čo nie je ani úplne veľa, ale zase ani úplne málo. A môj pozemok má 700 m2. Pokiaľ by vás zaujímala každopádne lokalita, kde sa nachádzam s môjim barákom, tak samozrejme nebudem konkretizovať, ale čo vám môžem povedať je to, že sa nachádzam na úplnom okraji pražského okresu. To znamená, že stále tu mám pražských kuriérov, mám tu stále domáškové služby jedla, mám tu stále Volt, Bolt, Uber. Akurát na to musím samozrejme dlhšie čakať, lebo som trošku od Prahy ďalej. Ale výhodou je to, že sa nachádzam hneď vedľa. A tak má domeček, no. Sa zvedavaj na internet, jestli má optiku. Dvoch veľmi dôležitých diaľnic, ktoré vedú priamo do Prahy. To znamená, že do centra Prahy sa dostanem autom približne za pol hodinu. Čo je samozrejme úplne perfektné, pretože žijem vyložene vo vesnickej oblasti a zároveň mám tu všetky tieto výhody veľkomesta. Nájsť si nehnuteľnosť v dobrej lokalite je proste kľúčové a mne sa to podarilo, našťastie. Ale keď sa zoberieme takto z presení ďalej. Tak jo, to dražší to je, no. Tak takto vedľa sa nachádza technická miestnosť, kde je plynový kotol, áno, mám tu plyn a elektrinu a vodu, samozrejme som zasyťovaný, nebojte sa. A vytápanie je tu podlahové, je to neskutočne príjemné na nohy, je to efektívne, lebo to hneď vytopí celý barák a samozrejme je to aj veľmi obľúbenou variantou pri novostavbách, ktoré sa budujú, pretože jasné, že by som tu v takom Chtěl bych vidět, jak to vypadá zvenku, ale to si myslím, že neukáže, no. Baráku nechcel mať radiátory alebo nedaj Bože priamo topy. A z predsiene sa môžeme dostať priamo do chodby, skade vedú všetky cesty do môjho baráku, či už hore na poschodie, alebo do mojho štúdia, do kúpeľne, alebo aj do kuchyne s obývákom, ktorú si momentálne ukážeme asi ako prvú. Ukáž, já už tam viděl tu televizi. No ne, asi. Moc pěkný to má.
Toto je moja kuchyňa s obývačkou. Veľkou výhodou tejto kuchyne s obývačkou je to, že tu mám 3 veľké terasové dvere, ktoré do tejto miestnosti púšťajú hrozne veľa svetla. Takže to je asi hneď prvá vec, ktorá mi vážne vystrela oči, keď som tu prišiel. Takový útulný baráček, no, na takhle mladýho týpka. Hodně dobrý. Na prvú prehliadku, každopádne áno, tento celý priestor bol kompletne nezariadený, to znamená, že tu nebola ani táto kuchyňa, ktorú si tu teraz ukážeme. Na to, aby som tu túto kuchyňu vedel priviesť, tak som musel kontaktovať nejaké kuchynské štúdio alebo nejakých výrobcov kuchyni. Ja som teda nemal šťastie veľmi na kuchynské štúdio, pretože som akurát vychytal nejakých začiatočníkov v tejto branži. To znamená, že áno, všetky materiály, ktoré tu sú, no tak sú kvalitné, ale komunikácia s nimi nebola až taká pestrá, taktiež ma to stálo nejaké peniažky. Každopádne, ešte kým sa ku tomu dostanem. Měl totiž začít natáčet už předtím, když to koupil, to by na spolupráci nějakou kuchyni získal s milionem odběratelů. Tak samozrejme s kuchyňou som extrémne spokojný, stále som chcel mať v kuchyni ostrovček, na ktorom by bola, dajme tomu, aj indukčná doska. To se taky hodně líbí, ty jakoby ostrůvky, co jsou v prostředku kuchyně. Kde by som mohol variť a automaticky by som sa mohol pozerať na televíziu, ktorá je takto obývačie. Taktiež som si dala pozor, aby v tejto kuchyni bol dostatok ukladacieho priestoru. To znamená, že tieto skrinky som navrhol tak, aby viedli až po strop, pretože vo všetkých predošlých kuchyniach tieto skrinky končili niekde tu a potom tam bol ten ostatok, kde v podstate iba padal prach a ten priestor bol nevyužiteľný. A takto som túto chybu neurobil a som za to rád. Každopádne jakože teď úplně jak povídal o tom prostoru, tak jsem si vzpomněl, jak jsme na intru prostě viděli všichni jeden vařič, jednu skříňku s nádobím. Ach jo. Na niektorých miestach otváram skrinky normálne, na niektorých to otváram takto cez magnet, ktorý tu na takto mám. Samozrejme ukladací priestor je aj tu na takto ostrovčeku, každopádne áno, ešte nie sme úplne zabývaní, sme radi, že aspoň nejak to takto vyzerá. Každopádne tu na takto mám mikrovlnku, rouru. Je to taktiež aj chladnička, ktorá nie je vstavaná, a je to na schvál, pretože so vstavanou chladničkou sme mali veľmi blbé skúsenosti v predošlom podnajme, takže sme si tu ju dali takto samostatne. Každopádne tu na takto ešte máme umývačku riadu, ktorá je taktiež integrovaná. Dávali sme si pozor na to, aby napríklad otvorenie tejto umývačky, dajme tomu, neblokovalo to, keby som napríklad chcel otvoriť tu na takto miesto, kde sa akurát nachádza koš a tak ďalej. Taktiež sme veľmi mysleli, a hlavne Nudlička, ktorá je za kamerou, myslela na to, aby táto kuchyňa... To víš, ale u kuchyně si vždycky musíš nechat poradit od ženy, to je jasný. Vyzerala katalogovo, ale aby bola aj praktická, pretože nechceli sme mať napríklad veľmi veľa lesklých materiálov v tejto kuchyni, pretože tie by sa potom blbo udržovali. To znamená, že táto biela farba je matná. Toto drevo nie je masív, aby sa tiež lepšie udržovalo. Takže sme urobili v podstate maximum, čo sme s našimi znalosťami vedeli urobiť preto, aby sa v tejto kuchyni proste dobre žilo. Každopádne tu má takto digestor, ktorý som tiež v živote nevidel, takýto valcovitý, ale začína sa mi to páčiť a celkom to aj sedí ku tým svetlám, ktoré tu mám hneď vedľa. A každopádne s týmto digestorom tu bola trošku líbí sa mi to, je to mega útulný. Pretože navrhli mi digestor, ktorý nemá odvod vzduchový akože vonku. Navrhli mi iba nejaký filtračný akože systém, s ktorým som ja zásade nesúhlasil. To znamená, že tento tu sadrokartón, ktorý tu je hore, tak je tu len kvôli tomu, aby sa tam zmestila vzduchotechnika, ktorá by odpadový vzduch, tak by som to asi nazval, dokázala vyviesť priamo. Takže je to oldschoolový štýl digestoru, žiadne filtračné veci asi nechceme na starosti. Nedôverujem tomu až tak veľmi, ako na mňa tlačili z kuchynského štúdia, asi kvôli províziám, neviem. Ale celá táto kuchyňa stála dokopy 500 000 korún. Z toho 100 000 korún bolo len zarazovanie toho, aby tú kuchyňu vôbec vedeli montovať. Napríklad pripravenie elektriky, pretože sme museli rozvrtať. Jo, když to mě je úplně holý, no, tak asi jo. Už museli, že jo, i do těch nových dlaždiček to tam udělat. Dať podlahu na to, aby sme priviedli elektriku do tohto tu ostrovčeka, aby tu táto indukčná doska vôbec mohla byť. Taktiež sadrokartón, všetky detaily naokolo, pripojenie vody a tak ďalej. Taktiež máte aj nejakú rezervu. Jo, ale půl mega jako za kuchyň je fakt dost. Pretože sa vám to ešte trošku môže predrážiť. Kuchyňa nie je sranda a mám to vyskúšané z vlastnej skúsenosti. Keď sa dostaneme tu, no tak kuchyně a koupelna, podle mě pak, když už máte jako hrubou stavbu a tady ty věci, natažený, všechno pořešený, tak kuchyně a koupelna jsou asi nejdražší. No takto máme stôl, ktorý je v podstate z rovnakého materiálu alebo z rovnakého dreva, ako je aj podlaha a ako je ostrovček. Je to kvôli tomu, aby to sedelo a samozrejme tento stôl využívame. Dá sa povedať, že minimálne, pretože v tomto baráku zatiaľ žijem len ja a Nudlička a pokiaľ my obedujeme alebo máme nejaké jedlo, tak si samozrejme sadneme tu na takto na barové stoličky, ktoré tu máme a papáme presne tu na ostrovčeku, pretože Nudlička napríklad niečo navarí. A nebo u počítače, jo, zase si nebudeme nic nalhávat, Klasika. Mne to hneď sem dá a hneď to môžem takto jesť. Tento stôl používame len na to, keď tu príde napríklad moja rodina alebo Nadina rodina, aby sa tu proste dalo sadnúť za nejaký väčší stôl, tento stôl potom proste odtiahneme, dáme ho viac do priestoru, aby to bolo viac prakticky využiteľné. A mimo toho, jo, máme tu aj tieto tu stoličky, ktoré z nejakou dôvodu som si kúpil, pretože sa mi páčili, neviem. Ono celkovo nájsť veci, ktoré by k sebe ladili, keď nie ste dizajner, no tak je celkom ťažké, ale keďže ja som mal s umením
niečo spoločné. YouTube, filmografia vyštudovaná, umenie, kreslenie, také niečo. Tak sa nám to podarilo a presne kvôli tomu vám teraz ideme ukázať obývačku. Jako vypadá to mega pěkně. Když si vezmete prostě, že Moonovi je teprve 22 a takhle pěkně si to jako zařídit ten dům a vůbec jako, že si ho může pořídit, to je prostě mega nice. Ľudia, obývak. Máme tu napríklad tento 85-palcový televízor od TCL, pretože majú dobré ceny za dobrú kvalitu. Potom tu takto máme hneď skrinku. Nebylo to tak, že som ho dostal? No, za tým máme akustické panely, ktoré sa teraz začínajú všade používať a ja nie som výnimka. Tu máme takto koberček, ktorý tu Naďa vybrala. Potom tu máme konferenčný stolík, ktorý je masívny a hľadali sme ho asi úplne najdlhšie, pretože konferenčné stolíky, čo sme videli my v rôznych akože veľkoobchodoch, boli akože veľmi nepraktické a stále tam bolo niečo, čo sa nám na nich nepáčilo. Toto je ideálka, ktorú sme si dodali a sme s tým spokojní. Potom každopádne tu sú aj takéto gaučiky, ktoré sú z nice materiálu a pekne pohodlné. Jediná teda nevýhoda je to, že nie sú až úplne najdlhšie na to, aby ste sa Dúfam, že ukáže studio pořádne. Vedeli ako na normálku natiahnuť, ale tento gauč sa dá rozložiť a ľudia, ktorí tu spali na týchto gaučoch, tak hovorili, že sú neskutočne komfortné na spánok. Čo sme radi, nečakali sme to, jo, takže we are happy to know. A kámo, tady ten polštář je z IKEA, tady ten co měl tam ten bílej. To znám. A potom ešte tu máme samozrejme tieto tu sedace vaky, čo je vec, ktorú som hlavne ja chcel, pretože prídete sem, sadnete si tu, proste čilikujete, pozeráte na televízu, alebo keď príde návšteva a nemáte dostatok miesta na gaučoch, tak tieto tu sedace vaky sú veľmi praktické. Nie ale praktické ich naplňovať. Naplňovanie týchto tu sedacích vakov bolo peklo, pretože vám prišla proste len hladká a k tomu takýto veľký sáčok. To nekoupíte naplnený ty vaky, to mi neříkej. Proste s guličkami a museli ste to tam presypovať, tie guličky sa potom rozniesli po zahrade. Joj, sme radi, že to máme za sebou. Ešte teda ukážem fun fact, na všetkých oknách v mojom baráku sa nachádzajú tieto elektrické žalúzie, to znamená, že keď stlačím jedno tlačítko, tak si môžem úplne blackoutovať izbu počas svetlého dňa, asi nejak takto. No, teraz tu svietia svetla, takže nemá to ten pravý efekt, ale snáď mi rozumiete. Yes, takže asi tak. Teraz sa priamo z chodby poďme pozrieť do hlavného môjho dejiska, čo je moje štúdio. Poďte ďalej. Má to našlapaný. To je hustý, že vždycky, když děláš jakoby třeba druhý studio, třetí studio, tak podle mě se něco naučíš a zase si to uděláš jinak. To kolik má těch silver buttonů? To má ještě jak natáčel tu kočku podle mě, on natáčel nějak kočku a vím, že měl taky 100 000 odběratelů a má tam silver button. Takže jo, toto je moje štúdio. Nie je v úplne najviac upratanom stave, pretože ako som povedal... A jako co ten cable management tady dole? Makám stále aj na baráku, ale aj na videách. Toto štúdio ste už mohli vidieť aj v mojich videách, pretože už som ho líkol. Takže klasika, trojmonitorový setup, zdvižný stolík, počítač so 4090, samozrejme. Na moju prácu potrebujem mať stále tiptopový stroj, na ktorom tie videá môžem točiť. Potom tu mám takto vzadu akustické panely, ktoré mi nulujú ozvenu. Potom tu mám takto gauč, na ktorom točím svoje videá. Mám tu svoju stenu, ktorá obsahuje všetky moje YouTube batny, vrátane môjho prvého batnu a aj môjho zlatého batnu za 1 000 000 odberateľov. Takže toto je taká stena, na ktorú sa pozriem a som na seba veľmi pyšný, čo som za 10 rokov dokázal. Hlavne s pomocou vás divákov. Toto je aj vaša zásluha. Potom tu mám napríklad tabuľu, kde mám rôzne veci, jo. Aj tak tam bude cenzúra, pretože nechcem, aby ste videli môj harmonogram. Alebo tu mám potom ešte... A to mohu ukázať, ne? Harmonogram. Masážne kreslo, na ktorom mám bordel, lebo ako hovorím, toto štúdio ešte zďaleka nie je upratané a vôbec nie je dokončené. Stále som sa snažil toto štúdio dať do takého najviac minimalistického štýlu, aby mi čo najmenej veci bral pozornosť, ale na tomto konkrétnom štúdiu cítim, že toto štúdio musí byť namaxované úplne naplno a nejaký nábytok a nejaké veci po stenách mi tu proste chýbajú. Preto mi napíšte do komentárov, čo by ste na mojom mieste robili s touto miestnosťou a za akékoľvek návrhy budem neskutočne rád. Každopádne v tomto... Za mě je to good, takhle to mít právě, kde nemáš jakože žádný nábytek, nic přes, jenom prostě fokusuješ na tu práci. Som dieťa, pozrite sa, svietilka, teraz tam mám bielu, teraz tam mám červenú, modrú, môžem si tu simulovať fireplace a tak ďalej, je to proste sranda, ale z nejakého dôvodu to proste prináša do tej miestnosti úplne iný vibe, ako keby tu tie letky neboli. Mně se hrozně líbí ty chytrý domácnosti, jak už to dneska všechno ovládáš na telefonu, víš co? Prostě ledky ve studiu, žaluzie, tohle, to je topení, že ho si přidáváš, ubíráš. To se mi líbí, to taky jednou budu chtít, až budu mít někdy nějaký dům, jestli někdy budu mít, tak prostě abyste to mohli krásně celý ovládat takhle na mobilu, to je fakt mega cool. V štúdiu väčšinou natáčam a väčšinou sa počas natáčania
odporúčania aj pekne spotím pri mojich najapovaných videách určite. Preto mám hneď vedľa môjho štúdia takúto mini kúpeľničku. Takže toto je taká dolná mini kúpeľňa, kde sa nachádza samozrejme záchod, sprcha. V živote som ju nepoužil. A k tomu ešte umývadlo, proste je to taká kúpeľnička, aby sa nepovedalo, jo. Ako vyzerá fajn aj všetko. Nachádza sa hneď vedľa môjho štúdia, ale to je asi všetko, čo by som o tejto kúpeľničke povedal. No. Jediná vec, ktorá mi tu chýbala, tak je zrkadlo. Zrkadlo to nejakým spôsobom musím dať. Jo, to musí byť zrcadlo. Vidíte kúpeľňu, ktorá je hore, tak na túto kúpeľňu hneď zabudnete. A rovno sa tam môžeme ísť pozrieť. Poďte do horného poschodia. Musí mít vanu, jako když si kupuješ nový dům, musíš mít vanu, kámo, pořádnou vanu. Doufám teda, že tam bude mít. No, jsem zvědavej. Takže, prečo som vám vlastne tú hornú kúpeľňu spomínal? Táto horná kúpeľňa, ktorú tu za chvíľu vám ukážem, je jeden z hlavných dôvodov, prečo som tento barák vôbec kupoval. A hneď uvidíte prečo. No jasně, kámo, obřívaná, ne asi. Tak to je přesně něco, co bych si koupil já. Je moja veľká kúpeľňa v tomto novom baráku. Pozrite sa, aká je velikánska. Táto kúpeľňa je jeden z dôvodov. Kámo, miluju, no když po celém dnu tréninky, práce, všechno si můžeš napustit horkou vanu, kámo. Nejlepší. To som si tento barák kupoval, pretože v tejto cenovej kategorii. Ještě já, jestli někdy budu mít takovouhle koupelnu, tak si tam dám někam televizi prostě. A budu ležet ve vaně a budu koukat na televizi, no ne. Takhle někam na protisídavek, tady má ten žebřík na ručníky, tak asi dám telku. Na žiadnych iných barákoch, kde som bol na prehliadke, takáto veľká kúpeľňa nebola. Tým pádom sa tu zmestí všetko, čo má kúpeľňa mať. Ako napríklad sprchový kút, jo, klasika. Wow, super. Máme tu proste sprchu, bum, hore nejaká hlavica, ktorá na mňa spúšťa vodu ako dážď, sora. To je krása. Potom ďalej mám tu práčku a sušičku hneď nad sebou v tejto komore. Viem, že keď mám barák, tak by som sa radšej mal sústrediť na to, aby som práčku a sušičku dal mimo kúpeľne, pretože je tu problém s vlhkosťou a tak ďalej. A nemohol som si pomôcť, akurát tu do tohto rohu sa mi práška a sušička jednak zmestila a jednak sa mi to tu veľmi hodí, takže som to zariadil takto. Je to moja preferencia. Potom tu mám hajzlik číslo 1, hajzlik číslo 2 a taktiež tu máme túto mega veľkú vaňu. Ako mune, tohle není úplne hajzlík. Tohle. Mám hajzlik číslo 1, hajzlik číslo 2 a taktiež tu máme túto mega veľkú vaňu, kde keď sa položím, tak je to asi prvá vaňa v živote, že kde si napustím vaňu, takže mi nekúkajú vonku proste moje kolena, takže tu je takto niekde tá rezerva odpúšťadla, alebo jak sa to volá tá diera, tak keď si to takto porovnám, no tak jo, som celý ponorený a bum, zmestia sa tu aj dva ľudia. Tomu závidím, kámo. Úplne bombex a momentálne toto je tento Hollywood style, ja neviem, je to mega závidím, čo svietí, ako nič špeciálne. Tak dobre, ako to vyzerá, no tak toto je asi najviac nepraktické miesto v celom baráku a hneď vám poviem prečo. Toto je dvojumývadlo, čo je super, pretože ja som tu, umývam si zuby, tu je takto vedľa nudlička a make-upuje sa. No ale keďže si nudlička robí make-up a je tu veľmi málo ukladacieho priestoru a sú tu v podstate iba tieto dve zasúky, tak nudlička keď v podstate takto otvorí tú zasúku, no tak ja tým pádom, keď som takto a čistím si zuby, tak musím urobiť krok dozadu, aby tam bolo miesto, aby ona ten šuplík otvorila. Takže tie šuplíky nie sú rozdelené na úkor tých umývadiel, ale to po celej dĺžke, takže toto je veľmi nepraktické a toto s najväčšou pravdepodobnosťou budeme celé prerábať. Ukladací priestor sa tu proste potrebuje trochu navýšiť, lebo aj svoj skincare, aj Listerin. A to je třeba hustý, víš co, že takováhle věc, když si to zařizuješ, tak tě vůbec nenapadne, ale pak, když prostě už tam žiješ nějaký měsíc, tak ti napadají i takovýhle detaily. Zubné karta. A dá se to asi přežít, jo, jako takovýhle problémy, kdybych řešil v životě, tak bych byl spokojený člověk. Mydlo, všetko tu je na vrchu a nedá sa pomedzi to utierať prach a tak ďalej, to veľmi nepraktické. Ale to stále nemení nič na tom, že je táto kúpeľňa úplne gigantická a momentálne sa môžeme ísť pozrieť do ďalšej miestnosti, ktorá nás teraz čaká. Tak poďme. Ložnice. Střešní okno je OP v ložnici. V mojej a nudličkinej spálni, ktorá je dosť biela a dosť minimalistická. Neviem, či to je dobré, či to je zlé. Testujeme, neviem, že ako to dopadne. Najprv táto miestnosť bola vážne, že kompletne biela, ešte keď bola bez nabytku a vyzeralo to celkom cool a momentálne, keď už tu máme nabytok, tak si postupne vytvárame profil, že čo vlastne chceme. Mimo toho všetkého, v celej tejto spálni máme tento komfortný a mäkký koberec, na ktorom sa úplne že luxusne chodí. Normálne keď na to, že spadnem, tak je to normálne. Hlavne si na nej nesmíš nic vylejt, na takovýhle koberec. To sa bude tak blbě uklízet. Komfortné, akože je to koberec a potom je ešte nejaká taká zmekšovacia vrstva, čo má za výsledok to, že sa podlaha zvýšila o nejaký centimetr alebo dva a presne kvôli tomu tu máme položené dvere, pretože keby sme sa ich snažili zasadiť, tak sa budú trieť o ten koberec, takže potrebujeme nejakým spôsobom zrezať tie dvere z dola, takže to je dôvod, že prečo tu vlastne tie dvere máme takto tu len položené, lebo potrebujeme nájsť niekoho, čo by nám to zrezal. Mimo toho je tu má silná 2 metre široká posteľ, veľká preferencia mňa nudličky, pretože aby sme každý mali miesto. Do toho samozrejme tu takto máme strešné okno, takže sa večer môžeme pozerať na hviezdy. Pokiaľ by som na to nemal náladu, tak okno môžem takto zatiahnuť a
v podstate problém vybavený. Čo sa týka nábytku, tak samozrejme jo, klasika, mám tu nejaké skrine s mikinami, s tričkami, so spodným prádom, šťapkami, bla bla bla. Je tu taktiež aj komoda, kde sú taktiež rôzne veci, nuličkné čiapky, gumičky a tak ďalej. A samozrejme furt tu ešte máme na starosti nočné stoliky, ktoré tu napríklad nie sú, alebo nejaké, hovorím, zahustenie. Máme tu v pláne dať buď nejaké drevnaté prvky alebo listnaté prvky, uvidíme, čo nám všetko napadne. Uvidíme, pokiaľ vy budete mať nejaké návrhy, čo ste urobili vo vašej spálni, tak nám to kľudne môžete povedať a môžeme to zobrať do úvahy. No momentálne by som sa zo spálne premiestnil do veľmi špeciálneho pokojíčku a ideme sa pozrieť do Nudličky studio. Nudličkyného nového štúdia. Tak poďte za mnou. Kámo, jaký rozdíl, ne? Když se podíváš na to studio prostě toho chlapa a pak na tu slečnu. Toto je Nudličkin pokojíček, Nudličkové štúdio a keďže je Nudlička za kamerou, tak bude len na mne, aby som to vysvetlil správne, že čo tu všetko vlastne má. Takže začal by som asi týmto kobercom, ktorý si tu Nudlička dala. Nudlička sa snažila celý svoj pokojíček dať do takého holčičieho estetik zeleno-hnedého štýlu a celkom sa jej to podarilo, pretože je to úplne krásne za mňa. To má takto taktiež sedací vak, takže Naďa keď hrá svoje úplne profi playe z Valorantu, tak môžem sa takto akože pozerať rovno na ňu, ako hrávalo. Rovno tu a takto má aj tento taký cozy koutek, taký útulný koutek, kde sa môže sadnúť a čítať si knižka a robiť čokoľvek, čo chce. Taktiež sú tu albumy od Blackbera, jeden z nich dostala Naďa na Vianoce roku 2018. Taktiež aj na stenách má hrozne veľa vecí, má tu napríklad moju maľbu alebo kresbu, ktorú som jej dal na narodeniny. Počkej, tu kreslil Moon? What? Tak to je neuvěřitelný. Čo je v podstate ISO z Valorantu, akurát s jej ksichtíkom. Hore je plátno, ktoré Naďa dostala na naše prvoročné výročie. Sme spolu 6 rokov, kámo, to je hrozne moc. Ryby našich vôd z nejakého dôvodu a taktiež aj Pokémonik. Tam hore sú nejaké čakry znázornené, neviem čo to je, ja sa to nevyznám. On je docela talent, ako si tohle kreslil, kámo. Fakt dobrý. Když si vezmu ja moji výtvarku. To je odborník Naďa. Tu je takto regál, ktorý som Nadi poskladal, kde samozrejme má uložených hrozne veľa znova vecí, detailov, samé holčičkovské veci, nevyznám sa do toho veľmi, to sa vyzná Naďa. A sú to napríklad voňajúce tyčinky, ktoré Naďa má rada, kamínky. Ja som videl Nintendo, tam sa vyznám. Nejaké zbrane z Valorantu, nejaké sošky a tak ďalej. Má tu taktiež aj klavír hore, pretože Nudlička vie hrať na klavíru, a má takto aj gitaru, pretože Nudlička hrá na gitaru. Tu má na takto zvonkohru, kámo. It's Britney, bitch. A tu v týchto regáloch môžete vidieť kamienky. Áno, Naďa sa venuje kamienkom, nejaký čas aj predávala kamienky. No tak to je hustý, to mi připomíná normálně poznávání kamenů na základní škole. Do toho vyznal, tak viete, že tieto veci sú väčšinou veľmi drahé a veľmi ťažko sa sťahujú. A to a takto má hore Naďa plišáčikov, pretože polovicu týchto plišákov vôbec sa v tom nevyznám. Počas celého našeho vzťahu. Plagatil Melody, Naďa bola na koncerte, akurát to asi budem musieť blúrnuť, pretože YouTube mi za to dal žltý dolaris. Potom tu má takto ešte Naďa veľkú plachtu, kde sú hubičky alebo lesiky a neviem čo všetko. A potom ešte tu je setup, Nadin setup, na ktorom streamuje, kde aj vy dokážete sledovať jej streamy na jej YouTube kanáli. A taktiež Naďa použila zvukové peny, ktoré som ja mal v mojom minulom štúdiu, pretože tým, že som si ja dal do štúdia akustické panely, tak sme toto nechceli vyhadzovať a chceli sme to nejak zrecyklovať a zúžitkovať. Takže si to zobrala Naďa a je tu aspoň o trošku menšia ozvena. Ale mimo toho, jo, táto izbička je vážne plná týchto roztomilých holčiek. Jako nechtěl bych tam utírat prach, kámo, v tej místnosti. Vecí. Takže z tejto miestnosti je to asi všetko, ale momentálne sa môžeme pozrieť do miestnosti, kde sa čisto teoreticky môže dostať ktokoľvek z vás. Takže poďme na to. Co? To je nějaký pokoj pro hosty, ne? Já že tam chci s někým bydlet nebo něco takovýho. Je hosťovská izba. Toto je pokojíček pre kohokoľvek, kto k nám príde, či už to sú moji rodičia, často za mnou jazdia zo Slovenska až sem do Prahy, alebo či už to sú Nadiny rodičia, alebo naši kamaráti, alebo ktokoľvek, čo ma poprosil o to, aby u mňa mohol prespať kvôli tomu, že v Prahe má nejakú akciu aj zďaleka. Toto je de facto izba pre nich. A dá sa povedať, že taká podkategória tejto izby je môj pokojíček, pretože kedykoľvek mám nejaký meeting, alebo potrebujem nejaké miesto, kde musím mať ja sám pre seba nejaký čas a súkromie a nechcem, aby to bolo vyloženie moje štúdio, tak ešte mám túto útulnú hosťovskú miestnosť. Samozrejme ešte by sa dalo útulniť viacerými vecami, a tak aby som tu niečím začal. Znova máme tu 75 palcovú TCL televízu, za ktorou sú takto na stene znova tieto akustické panely, ktoré sa mi veľmi páčia, hlavne v kombinácii s podlahou, ktorá tu takto je. Potom tu ďalej mám svoje hudobné nástroje. Ty akustické panely vkusnější než ta pěna, no. Ta pěna nevypadá tak pekne. Hral som na 3 hudobné nástroje v mojom živote, na husle, na klavír a na gitaru. Na husle viem hrať najlepšie, tým mám akurát zbalené, klavír má Nudlička vo svojom pokojičku a to a takto je moja gitara, na ktorú si
si niekedy zahrám, pokiaľ na to mám náladu, na gitaru viem hrať, dá sa povedať, že najslabšie zo všetkých tých troch nástrojov, a tak či tak ju tu mám, rovno je takto basu, na ktorú sa ešte len učím hrať. Tu hneď vedľa môžete vidieť môj taký kancelársky stolík, ktorý sa ešte pripravuje. Potrebujem to ešte mať tlačiareň, rôzne papiere a tak ďalej. PSH repertoár, môj obľúbený album, vyšiel vtedy, keď som sa narodil a je to úplne top strop old school, ktorý veľmi rád počúvam. Takže borci, že poznáte tento album, tak rešpekt. Tu je takto môj ultrawide monitor, ktorý som mal v predošlom štúdiu, teraz už tam mám nové monitory, takže tento ultrawide som si dal sem. Taktiež tu mám od Zovíčka takto sochu, ktorú mi dal a urobili sme si okrem toho aj fotečku. No a tu a takto sa nachádza 160 cm posteľ, ktorú sme mali s Nudličkou predtým, akurát bola na nás proste hrozne úzka. Každopádne vo večerných hodinách táto posteľ vyzerá tiež veľmi útulne, pretože tu máme LED pasiky a rôzne svetelka, ktoré tomu pridávajú taký gaming vibe. Samozrejme tie farby sa dajú meniť cez aplikáciu. A keďže som povedal, že podkategória tejto hostovskej miestnosti je to, že to je taký môj náhradný pokojíček, tak tu samozrejme ešte mám nejaký úložný priestor, mám tu komodu, kde mám svoje veci, to napríklad svoj duplikovaný YouTube button kvôli videoklipom, fotkám a tak ďalej, aby sa mi nezničil ten môj hlavný. Potom ďalej tu mám rôzne casey, svetla a tak ďalej a potom mám všetky tieto veci už čiastočne rozstriedené aj tu v tejto skrini, kde mám taktiež káble, držiaky, GoPročky, svetielka. Kámo, chtěl bych mít někdy takovýhle pořádek v kabelích. Fakt to bych chtěl, kámo. A midička, Apple produkty, batérie a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme nemienim tu nabíjať tie veci, lebo samozrejme pri takomto drevnatom nabitku to nie je vhodné, už len to, že tam má batérky, no tak je riskantné, to ešte to, že by som tam mal nejaké nabíjanie, takže na to potrebujem nejaký samostatný systém zariadiť, ale niekde tie veci musia mať svoje miesto a neviem, podľa vás by bolo lepšie, keby som takýto nabytok mal vo svojom štúdiu, alebo je lepšie, že to mám takto mimo štúdia v nejakom inom pokoji. Určite mi to napíšte do komentárov, som na vás vedel. Za mne rozhodne, že to je mimo. Tento barák má každopádne 6 pokojov. Je to 6 kk, ale ten 6. pokojíček, tá 6. izbička je vážne úplne mrďavá a má vážne len nejakých 2x3 metrov, jo, celého priestoru, možno aj menej. Tam bych dal uschovnú jídla, špajsku. Takže možno ešte tá miestnosť by sa dala využiť ako ugláce miesto. Čo mi myslíte? Taktiež máme ešte baráku špajzu, ktorá aha, tak maj špajzu ešte. Tak neviem, co bych tam dal. Som na ňu kladol nejaký dôraz v tomto videu. Potom ešte mám pôjdu, kde sa nachádzajú serveriky a podobné veci. Ale mimo toho už to je z tohto baráku všetkom. Takže teraz som vám ukázal tým pádom každú jednu izbu, ktorú v tomto baráku mám. Tak a momentálne sa nachádzame v ešte bazén. A teraz akurát stojíme na tejto terase. Táto terasa je gigantická. Je samozrejme do L-ka, takže vedia okolo obok strán baráku. Mám tu taktiež aj bazén, ktorý je momentálne ale zazimovaný, pretože je aktuálne december. Ale keď sme tu prišli v lete, tak sme si v ňom užili veľmi superovú kolaudačku. Kúpil som si môj prvý barák a je to zároveň aj môj prvý bazén, ktorý takto. Kámo, ne asi bazén, grilovačka, kámo, to musí top v lete s kámošema. Vlastním. Mimo ešte bazénu som si tu ešte pořídil toto, čo je v podstate sieťka. Boli sme s Nudličkou na dovolenke v južnom Francúzsku a tam sme to mali na našom apartmáne, tak sa mi to tak zapáčilo, že sa to musel mať taktiež. Kopu ľudí sa toho bojí, ale v podstate len si buď do toho sadnete, alebo rovno nahnete a užívajte si sluníčko. Dneska máme šťastie, ale ináč posledné dni je tu hrozne veľký mráz. To jsme měli určitě dřív někde u babičky, ale nebylo to takhle fancy, tá houpací síť. Veľká zima. A namiesto toho, aby snežilo, tak prší. Takže a zase na jar. Na toto je každopádne travnatá plocha, ktorú tu mám. Ono pozemok je 700 m2, ale taká užitná plocha záhrady je okolo 300. Ale ako som povedal, nie je to záhrada do štvorca, ale do L-ka. To znamená, že keď sa dostaneme tu, no tak môžete vidieť, že môj pozemok sa tu takto zaobľuje a pokračuje akoby smerom tam. Čo je zatiaľ v pohode, ale tak či onak, ten pozemok je keby dosť spadá. To znamená, že jednu vec, ktorú potrebujem určite urobiť na to, aby som využil potenciál celej záhrady, je túto záhradu nejakým spôsobom zarovnať a samozrejme vysadiť nejakými kvetinkami a podobnými vecami, ale o to sa mi nebojím, lebo moji rodičia sú záhradkári, takže s týmto mi určite pomôžu. Taktiež ešte tu na pozemku máme třešeň, ktorá ale nevyzerá byť úplne v najlepšom stave. To znamená, že ľudia, ktorí sa do toho vyznáte, kým to prídu moji rodičia, tak mi môžete napísať do komentárov, že čo by som mal s týmto stromom spraviť, lebo sa mi celkom páči, nechcel by som o neho prísť. A ako hovorím, toto je len zadná časť záhrady, ešte sa nejaká časť pozemku nachádza pred barákom, ktorú vám nebudem zo súkromných dôvodov ukazovať. A každopádne spredu sa ešte nachádza samozrejme garáž, čo je každopádne u mňa must have, pretože som autičkár a mám moju Audi A7, ktorú som si kupoval v 19. Je to športová limuzína a keď som bol v podnájme, no tak som mal túto A7 zaparkovanú vedľa baráku a 4 roky v kuse na to pršalo, takže teraz som to nechcel dopustiť a našiel som si teda barák, ktorý má aj garáž. Je to jedno garáž, ale samozrejme keby som chcel do budúcna dvojgaráž, tak si ju môžem samostatne vybudovať ešte na pozemku, lebo na to miesto mám. V tej garáži sa ešte každopádne nachádza taká mini vzadu, ktorú si ešte každopádne musím taktiež nejakým spôsobom vybaviť, ale to už vidím tak na jaro. Pokosiť tento pozemok každopádne trvá tak 1,5 hodiny, ale úplne nie som rád, že to je väčšie, hlavne to netrvá tak dlouho. 1,5 hodiny? To ne, však to je 700 metrů, ani ne podle mě, tam bude mít ještě něco zastaveného a tak. Žby kvôli tomu, že nie som asi človek, ktorý to nejak na maximum využije, keďže mám už takú veľkú terasu. A tak myslím si, že sa nemám na čo sťažovať.
Moc pekný, tyjo. Ktorý ma nenávidel v odberateľoch a hneď ako som ho prekonal, tak ma to extrémne chytlo. Stretol som skvelých ľudí, dokončil niekoľko veľkých projektov. A teraz pred rokom sme hitli 1 000 000 a výsledkom tohto všetko je to, že som si mohol v mojom veku kúpiť barák. Ľudia, patrí vám veľmi veľká vďaka a presne kvôli tomu by som vám chcel teraz navrhnúť, aby ste boli tohto baráku súčasťou aj vy a aby ste mi do komentárov napísali, že čo by som v tomto baráku mohol buď zmeniť alebo vytvoriť a aby som z toho mohol urobiť content pre vás, aby som aj vás nejakým spôsobom inšpiroval, že aj takéto niečo. Moc pekný, tyjo, moc pekný, hrozně mu to přeju. Jsem zvědavej, co tam ještě vybuduje, ale kámo, ve 22 letech klobouk dolů. Hoďte palec nahoru, zkontrolujte odběr, zvonec, videjko máte na Moonovo kanále a vidíme se příště. Čau.